s tým budžetom, čo som mal, mi to vyšlo tak na jednosmernú cestu do Bratislavy a na prvý mesiac fungovania. No ale pozri, začal som tam v 2006, šiel som do veci, o ktorej som netušil, čo to vôbec vlastne ja idem robiť, hej. Vtedy už fungoval portál Profesia.sk, našiel som tam Sushi Rosado, Sushi Europe SRO, hľadáme sushi kuchára, no tak reku, OK, písali, že môže byť absolvent bez skúsenosti, samozrejme som napísal, prišiel som do Bratislavy, postavili ma do takej mikrokuchynky, čo ja som si to predstavoval, že čo to za jadrová fyzika bude to sushi, ne? A tak ďalej. Nakoniec som zistil, že to je veľmi easy, ale treba na to veľa praxe. Ale to studená kuchyňa v podstate. A je to studená kuchyňa, hej. Všetky kuchyne majú 8 až 10 horákov, hej, čo som dovtedy zažil. Tam som mal dvojplatničku, hej. A jednu ryžovárku takú veľkú, no a takto začala tá story, hej, v podstate. Pekne od spodu. Od počtu horákov. Ďalší level je dvojplatničkou a ryžovárkou a s takou bambusovou podložkou a zopár lacnými nožami.